Je toto KTM EXC 300? No, tak to teda rozhodne nie je, ale toto je nová TE 300, ktorú si zákazník nakonfiguroval presne podľa svojich požiadaviek a predstav. Tak sa poďme spolu pozrieť na to, čo tam teda náš zákazník nakonfiguroval. No, v prvom rade si náš zákazník zvolil, že chce top špičkové polepy, takže jednoznačná voľba padla na našeho dlhoročného partnera Scrap Design, mimochodom #1 top polepy na trhu. Ďalej zákazník zvolil karbonový kryt z vodu výfuku, ďalej zákazník zvolil kryt motora spolu s krytom prepákovania. Samozrejme sme nevynechali ani kryt kotúča zadného, brzdového samozrejme. Taktiež sme nevynechali ani krytky zadnej kývky a v neposlednom rade tu máme krytky tlmičov zo spodnej strany. Pozor, zo spodnej strany. Vy, čo jazdíte hard enduro, presne viete, na čo to tam je. Takže toto je konfigurácia, ktorú volil náš zákazník. Áno, samozrejme, dá sa tá motorka naložiť ešte viacej. Aj táto konkrétna má ešte nejaké fičúrky, ktoré sme ani nespomenuli. Avšak túto konfiguráciu hodnotím ako veľmi rozumnú a v podstate na tej motorke všetko, čo využije 90% endurákov, hej, viacej na tom nepotrebujete. A ak máš záujem aj ty o takúto nabušenú Husqvarnu, chceš ju v takejto podobnej alebo vo svojej konfigurácii, určite nás neváhaj kontaktovať. My sme tu od toho, aby sme ti splnili tvoje želanie, aby si aj ty mohol mať takúto nabušenú mašinu doma v garáži. Ak sa ti takéto video páčilo, určite nám daj like, môžeš nás kľudne sledovať, zdieľaj kamošovi endurákovi túto nabitú mašinu, aby videl, čo to je práva kvalita.